Športový povrch z umelej trávy pre túto reláciu zabezpečila spoločnosť MCAP Bratislava, výstavba športových povrchov a areálov. Pekné ránko, dobrý deň, je tu sobota a my sme si už zvykli toto ránko tráviť s futbalom. Štartuje nám víkend, takisto ako relácia golf, ktorej nie je núdza o pekné momenty. Naša futbalová bránka dostáva vždy poriadne zabrať a jej sieť sa prakticky vlní pod presnými strelami neustále. Tešíme sa na ďalších chlapcov, ktorí už čo to z futbalového umenia ovládajú, ale samozrejme, že aj na chlapcov, ktorí sa chcú ešte čo to vo futbale priučiť. Pretože nikde nie je napísané, že ak sa mi nedarí dnes, musí to byť také isté aj zajtra a je veľmi dôležité myslieť na to, že sa chcem učiť zdokonalovať sa a zlepšovať sa, čo neplatí len v prípade malých futbalistov. Môžeme si to ukázať na príklade slovenskej reprezentácie, veď nikto im neveril a pozrite sa, až kam sa dostali na majstrovstvá sveta vo futbale. A čo môže byť ešte krajšie, než sa na tieto majstrovstvá sveta vo futbale dostať? Uspieť na nich, možno postúpiť zo skupiny, ale nechcem to zakriknúť, aby sa náhodou niečo zlá nestalo. Myslím si, že s tým bude súhlasiť aj môj dnešný host, športový komentátor Marcel Merčiak. Marcel, ahoj. Ahoj Juraj, čaute decka, želáme pekný deň. Marcel, minulý týždeň sme sa rozprávali o futbalovej radosti, ale predpokladám, že k futbalu zákonite patrí aj ten futbalový smútok. Áno, futbal je trošku odrazom života, ako sa hovorí, rasy hore, rasy dole. Yin-yang. Yin-yang, presne tak. Proste strieda sa to jednoznačne. A dokonca si myslím, že za to veľkou futbalovou radosťou smeruje cesta plná smútku. Naopak, musíme prekonávať veľa prekážok, aby sme sa dostali k víťazstvám. A myslím si, že to tak pociťuje každý špičkový a vrcholový športovec. Nikdy sa netreba vzdávať. A čo platí aj na prípade slovenskej reprezentácie, kto im už veril a kam to dotiahli, aký veľký úspech. Nikdy sme nikam nepostúpili, ani na majstrovstvá sveta, ani na majstrovstvá Európy, až teraz na ten šampionát. Takže áno, je to príklad. Jednoducho tá cesta bola dláždená mnohými slzami. Opäť povieme tú zázračnú vetu, nikto im neveril a oni to predsa dokázali. Bolo to naozaj krásne a opäť ukázali, nič nie je v športe zadarmo. Jednoducho veľké úsilie, obrovská spoločná snaha musí byť za tým konečným výsledkom a ja si myslím, že to tak platí aj v každej našej jednej relácii. A v tejto chvíli si urobíme taký malý šampionát aj u nás v relácii Gól. Poďme si predstaviť ďalších futbalistov. Tu sú. Ako prvých máte možnosť vidieť tejto chvíli futbalistov zo Šintavy. Za nimi prichádzajú futbalisti z Moravia nad Váhom. Dominik a Peter, to sú dnešní kapitáni, aktéri ďalšieho duelu v relácii Gól. Ako ste pripravení? Trénovali sme, strieľali sme na bránu, hrali sme futbal. Uh-huh. Mali by sme byť pripravení. Mali by ste byť pripravení aj v dobrej nálade, ako vidím. Uh-huh. Fajn, sledovali ste reláciu Gól? Sledoval som ju. Dobre, takže máte nacvičené aj tie disciplíny, ktoré ste tam videli. My ich samozrejme postupne modifikujeme, oni sa menia, ale tak verím, že čo to už z toho futbalového majstrovstva ovládate, je niečo, čo vám ešte možno robí problémy? No tak ešte to zakončovanie strieľali. Nemalo by. Koncovka je vždy veľmi dôležitá, tak verím, že nastrieľate čo najväčší počet gólov. Ako je to u vás? My sme tiež trénovali dosť. Včera sme mali tento tréning, uh-huh, tieto disciplíny na uh-huh takejto tráve umelej, uh-huh, a sme aj pripravení. Aj vám tréner prehovoril do duše? Ani nie. Nič vám nehovoril? No, hovoril. Ale nemusíte to zvládnuť, musíte vyhrať túto reláciu. No, máme si dobre zahrať. Máte si dobre zahrať, čiže máte sa baviť v prvom rade. Áno. Dobre, ako sa bavíte na minihrisku vašom? To by ma zaujímalo. No, je dosť, je dobré a keď je... Ako dlho už máte? Dlho. Asi taký mesiac je. Asi nové. Taký mesiac, takže sa s ním ešte len zoznamujete. No áno. Ale už si na ňom hral? Hral. Mhm. Aký je to rozdiel? Je to dosť iné. Čiže hrá sa na ňom lepšie? No, na trave asi. Dobre, spýtame sa ešte tvojho supera. Ako sa vám hráva na minihrisku? Hrá sa tam dobre, je tam umelá tráva. V čom vnímaš ten rozdiel teda medzi tým klasickým trávnikom a minihriskom, ktoré je rovnejšie? Tak to minihrisko je tiež rovnejšie, dá sa na ňom lepšie hrať. Nemusíš zúriť, lopty neodskakujú.
fajn. Dobre, páni, držím palce teda. Môžete si podať tak športovo ruky. A ty si niečo doniesol v lajku vašej obce. Fajn, OK, držíme vám palce, televízni diváci, ja a aj Marcel Merčiak. Tak máme tu aj nový rekord, taký trošku malý, ale stojí za zmienku. Chlapci z OTE Moravany nad Váhom tu majú najmladšieho hráča, aký sa tu kedy objavil. Myslím si, že aj najmenšieho. Volá sa Tomáško Šimek, má ešte len 6 rokov. Tak uvidíme, či bude takým talizmanom pre svojich spoluhráčov. Proti budú naopak chlapci zo základnej školy Kráľa Svetopluka v Šintave. My sa už tešíme na ich góly, na príval ich skvelej techniky, skvelého talentu. Chlapci, poďte nám ho ukázať do prvej súťažnej disciplíny. Teraz si veľmi živo viem predstaviť, ako rýchlo budú naši futbalisti v prvej súťažnej disciplíne trieliť cez tieto prekážky, aby si uhasili svoj veľký smet po góloch. Ten cítime aj my, takže začíname práve teraz. 3, 2, 1, go! No a hlavne pri tom rýchlom behu netreba zabudnúť na loptu, pretože tá je dôležitá a hneď prvý príklad je tu pre Zlatkov z Moravian. Peťo Hrnčiari, kapitán, dal gól a po chvíľočku sme už opäť takmer chceli vykryť túto čarovnú slovičko, ale bola tam vrch. Mário Jančovič skoruje opäť a jedna akcia za druhou sa tu striedajú prvou súťažnej disciplíne. Vrch teraz pomohla zakončujúcemu Jančovi. Patrik Prázdnojský si otvára gólovú účo. A ďalšia strela, ďalší gól, číslo 5, Marek Kríger. Osmičkou to je Danielko Polonský, druhá žrt, tak vidíte, zatiaľ buď gól, alebo strela do žrde pre Moravany. Zdá sa, že chlapci sú strelecky pripravení výborne. Potlesk aj pre brankára Mateja Štrofeka zo Šintavy, ktorý teraz svoje družstvo podržal. Už sme za čiarou, takže by sme nemohli uznať tú ďalšiu strelu. No a blížime sa aj k záveru toho časového limitu. A ďalší gól, áno, dal ho Joško Janotík. Brankár Šintavy prežil doslova veľkú futbalovú kanonádu. Inkasoval 5 gólov. A ste ho trošku lutovali, Dominik? No, mám, mohol byť lepší. Dostal ale zabrať, no, však. Dobre. Dostal ale zabrať. Teraz dostane zabrať váš super, však? Áno. To chceme vidieť. 3, 2, 1, gól! Dominik sa rozbehol o zlom krti. Netreba zabudnúť na loptu a potom presne namieriť. Brankárom je Dano Čusár. Moravian nad Váhom. A žrt. Predchádzajúce družstvo ju trafilo dvakrát. Teraz do nej napálil Danko Polonsky. No a... číslo 6, Jakub Lúzerik, 16-ka vychytaná. To je Filip Tóth. A už nestíhame vypáliť. To sa musí strieľať pred tou čiarou, ktorá vyhraničuje územie pre každého útočníka. 13-ka a Danko Duršina po medzinovi brankára. Prvý zásah pre Šintavu. Poďme ešte, šup za ďalším gólom. Prebúravame bránky, no nevadí, ale strela je tu. Bola presná, ale pozor, je tam aj brankár Danko. A ešte Majka Kubátová. Prieli za strelou a už to prišlo neskoro. Skutočne neviem, čo motivuje mladých chlapcov stať sa brankármi, pretože niekedy zažívajú krušné chvíle, možno mi to objasníš ty, ale brankár Šintavy teda v prvej disciplíne dostal zabrať. No, nebolo mu čo závidieť. Hovorí sa, že každé mužstvo má dvoch bláznov, jedným je brankár a druhým je ľavé krídlo. To hrá opačnou nohou, neviem, prečo sa tak traduje vo futbale. No v každom prípade veľa družstiev tu dáva po 5 gólov v prvej súťažnej disciplíne. Moravany nad Váhom tomu zostali verné. Chlapcom zo Šintavy to zatiaľ nevyšlo, ale všetko sa iba začína. Takže po prvej súťažnej disciplíne vyhrávajú modrobieli 5-1. Veru tak, futbalisti musia vedieť cúvať s futbalovou loptou, to je úplne jasné a úlohou strelcov v druhej disciplíne bude presne toto, prejsť týmto územím práve takýmto spôsobom. Nahrávači zatiaľ prejdú cez kruhy, strelec loptu posiela naspäť nahrávačovi, ktorý točí sa okolo kužela, nahráva loptu do streleckého územia a strelec zakončuje. Verme, že čo najčastejšie to bude úspešný pokus. 3, 2, 1, go! Tak to sledujeme. Ada, diváci ožijú, nie sú teraz v školských lavičiach, je sobota, prišli hrať futbal. Tak, kapitán páli prvej krútko, najsilnejšie ako sa dá, Doninovi to nevyšlo. Tak, teraz nám bude prihrávať Majka Kubátová. Už tam má spoluhráča, ktorému poslala výbornú prihrávku, ale strelec sa trošku poplietol. Aj to patrí k futbalu, nič sa nedeje, ideme ďalej v tejto súťaži. Tým strelcom bol s deviatkou Paťko. Ďalšia akcia, ďalšia strela.
Brankár Danko je zatiaľ výborný. To súboj chlapcov. Odváhu, či už z Moravian, alebo Šintava je tiež v tejto oblasti. No a zdá sa, že dnes jej to príliš nejde, ale ešte nie je koniec, ešte sú tu ďalšie súťažné disciplíny, ale jeden gólik z tejto my sme brali, tak padne z tejto strely. Zdá sa, že nie, brankár je výborný, pozorný, koncentrovaný. Do streleckej skupiny sa zaradil aj najnižší a najmladší Tomáš. Chuť na góly? Tá najnižšia asi, predpokladám, čo? Strelíme si jeden? Áno. No, si síce najmenší, ale ja viem o tebe, že máš obrovské znalosti zo sveta futbalu. Však, Marcel? Tak ideme ho vyskúšať. Mikrofón pripravený, brankár. Arsenal Londýn, brankár. Almunia. Obranca číslo 3, Bakary. Bakary Saňa. Číslo 5, Tomás. Tomás Vermaelen. Číslo 10, William. Galas. 27, Emmanuel. Adebayo. To je útočník Adebayo. Ebue. Ebue, perfektne. A kapitán číslo 4, Sesk. Fabregas. To je jasné. Najlepší strelec, 11, Robin Fan. Fan Persi. Tak to je neuveriteľné, vážení športoví priatelia. 6-ročný Tomáško, len tak ďalej. Možno sa nám tu rodí ďalší futbalový komentár. Nemám čo dodať. 3, 2, 1. Go! Tak, sledujme to. Všetko spolu. A krásny gol. Moravany sú v dobrej pohode, v dobrej forme a v dobrej nálade. Zlepšili Peťko Hrnčiar. A ďalšia strela. Cieľ minula, ale to nevadí. Náskok je dostatočný. Strieľal Mário Jančovič. Číslo 6. Patrik Prázdnovský prihráva. S trojkou nám zakončil Matúš Babulík. So sedmičkou prihrá Joško Janotík. A uvidíme, či stihneme ešte nejaký ten strelecký pokus. Šnúrky sú rozviazané, ale to nevadí. Hlavná vec, že je kopačka na nové, že my môžeme prihrávať, strieľať, kľučkovať, jednoducho hrať futbal. Bum, a ďalšia strela. Výborný zákrok brankára Mateja Štrofeka. A teraz tu máme Tomáška, ktorý sa snaží. Možno to nestihne pred časovým limitom, ale klobúk dolu pred jeho schopnosťami, aj pred jeho znalosťami. Možno pôjde neskôr. Veľký Marcel má malú konkurenciu, pretože Tomáško skutočne ovláda súpisky slávnych futbalových klubov, ale k strele sa nedostal, dostane sa niekedy na budúce v ďalšej súťažnej disciplíne. Ako dopadla táto? No, videli sme iba jeden jediný gól, ale to nevadí. Chlapci z Moravia nad Váhom zväčšili svoj náskok. Zatiaľ sú teda lepšími kanoniermi v tejto súťaži. Tomáško Fandy the Gunners, teda kanonierom Arsenalu Londýn. No a jeho mužstvu sa darí zatiaľ viac. V tejto chvíli je stav 6-1. Jedna, dva, alebo tri, to je otázka. Ktorý z týchto otvorov si vyberiem ako futbalista? Podarí sa mi to? To sú otázky, na ktoré nájdeme odpoveď práve teraz v tretej súťažnej disciplíne. Poďme na ňu. 3, 2, 1, go! No a tento raz to začínajú chlapci z Moravian. Vandeli sme Majovi Jančovičovi a teraz podľa pre Matúša, ktorý dáva gol. Matúš nám ukázal, ako sa má mieriť do jedného z troch prázdnych voľných otvorov. V tej veľkej súperovej bránke, ale naozaj tých miest, kde môže lopta prekloznúť do siete, je máličko. Chlapci sa o tom presviedčajú každý týždeň, že to nie je med lízať v tejto súťažnej disciplíne. Marek Krieger. No a teraz sledujeme prvú strelu. Tomáša Šimeka v rozsvičke trafil do toho stredného otvoru. Aj teraz loptu nenadvihol. Nevždy to vyjde. Vo futbale s tým treba počítať. Peťko Hrnčiar, krásny gól, druhý premoravaný v tejto súťaži. Zakončujú to Joško Janotík a s 11. Danko Valas. Pekná strela, ale bez gólu. Moravani sa píšia vševedkom Tomáškom, ktorý pozná každého známeho futbalového hráča a samozrejme aj futbalový klub. A Šintava má zase babu v týme, je to Majka. Koľko máš rokov? 9. Ako veľmi ťa baví futbal? Dosť. Dosť. A treba povedať, že Moravani zase dosť vedú nad vami. Ale v tejto chvíli, ak by sa vám darilo, ak by sa vám podarilo nastrieľať čo najviac gólov, tak by ste ten rozdiel znížili. To by ste asi veľmi chceli, však? Áno. Bolo by to o to dramatickejšie. Tak sa na to poďme pozrieť, ako to bude vyzerať v skutočnosti. 3, 2, 1,
Go! Adidasy startujú s rapkáčmi so všetkým možným, aby pozbudili svojich hráčov. Chlapci a dievča zo základnej školy kráľa Svetopluka v Šimkave majú tu štvrtákov, piatákov, šiestákov aj siedmákov, teda jakov až to štyroch rozličných ročníkov a my chceme vidieť ich futbalovú výstrelosť. Ich dobrú kopasnú techniku, ich góly, ale žiadny zatiaľ nepadol, nedalo ani pačko. Číslom 90 máme s číslom 6 Kuba Mizerikánu, jemu to nevyšlo Lukáš. Číslom 3. Tak nám ukáž aspoň niečo, nie. Stredný otvor ani cez zem lopta neprišla. Neprešla Dominik Barák. S 12-kou ďalšia strela, to bol Adam Javor a ešte 3 pokusy. Aspoň jeden gól by to chcelo, pretože inak bude super lepšie aj v tejto súťažnej disciplíne. Moravani skórovali dvakrát. Tak Filip snáď zníži. Áno, podarilo sa mu to. Krásna strela. Úplná paráda. Takže jeden gól pre Šimkavu. Tá naša víťazná trofej, ktorú získavajú futbalisti za každým, sa začína nakláňať na tú moriavianskú stranu, pretože Šimkave sa nepodarilo obrátiť skóre ani v tejto disciplíne. Tak zrejme chlapci v modrom si urobili takú stratégiu, rýchlo získame veľký náskok a pomaličky si ho budeme zlepšovať. Tak najskôr to bol náskok 4-gólový, 5-gólový a teraz už je 6-gólový. V tejto chvíli 8-2. október minulého roku je skutočne veľkým dňom pre slovenskú reprezentáciu, pretože práve vtedy sa v Poľsku rozhodlo, že letíme do Juhoafrickej republiky aj my na majstrovstvá sveta vo futbale. A predpokladám, že slovenskí reprezentanti nie sú len suchármi, futbalistami, ale že vedia aj poriadne oslavovať, že sú to veselé kopy však. Celkom určite, navyše to bol úspech, ktorý naozaj veľmi prekvapil, možno aj ich samotných, že to dokázali v tej fujavici, v tej metelici, doslova sibírskych futbalových podmienkach v Choržove ukopať tak, ako bolo treba. Museli sme vyhrať a priznajme si, zostarli sme o niekoľko rokov, zošedivili nám vlasy pri televíznych obrazovkách, ale napokon to stálo za to, aj návrat domov vládnym špeciálom. Ty si sedel v tom lietadle. Áno, bolo to úžasné, chlapci sa tešili, pretože budú hrať na majstrovstvách sveta. Tak si spolu vychutnajme, čo sa dialo po záverečnom výzde švédskeho rozhodcu Erikssona.
Obsluhovať futbalové delo nie je žiaden problém, je to veľmi jednoduché, ako vidíte. Avšak spracovať prihrávku z takéhoto futbalového dela, to už je zložitejšie a presne to je úlohou našich mladých futbalistov. Ako náhle loptu spracujú, dostanú sa cez dva kužele a strieľajú. Začína Šintava, tá goly potrebuje ako sol, takže tfuj, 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 veľa šťastia. 3, 2, 1, gól! A prvá prihrávka už letí, takmer omráčila nášho hráča, ktorý preniká a dáva gól, áno. To je recept pre Šintavčanov, bol to číslo 8 Matúško Javor. Zatiaľ, čo Majka loptu nespracovala, stratila ju, napokon si pre ňu musela ísť za ihrisko. To sa jej aj podarilo tak a teraz strieľa, tak už to platiť nemôže, samozrejme. Lopta nesmie zastaviť, pričíme aj o cennejšie sekundy, ale kvitujeme tú veľkú snahu, to veľké nasadenie, to veľké chcenie chlapcov a dievčat. Šintavy, hoci prehrávajú, chcú, aby sa im darilo viac. A takto to pôjde, kapitán Domino zaznamenal gól. Tak, zle spracovanie, nejde to, Lukáš sa borí s loptou, ale potom preniká do šance a dáva gól, áno. Tretí presný zásah pre červeno-bielý. Časový limit sa blíži ku koncu, čakáme na ten hrič, ktorý nechce počuť ďalší strelec, ktorý trafil do žrde. Bol to Andrej Javo. Tomáš, ty si takým futbalovým vševedkom, všetko vieš, možno vidíš aj trošku do budúcnosti. Kto od vás podľa teba dá prvý gól? Povedz meno. Ten Dano. Ten Dano. Tak poďme sa na neho pozrieť. 3, 2, 1, gól! Tak, chlapci v modrom môžu rozhodnúť. Akcie futbalový kanón, naše delo. Toto je aj Tomášovho obľúbeného klubu z Londýna. Uvidíme, či to je niekto, nejaký náš chlapec, nejaký náš futbalista dotiahne do Arsenalu. No ale chlapci z Moravianci výborní, v tejto chvíli už majú na konce celkovo 10 gólov a pridávajú aj 11 a tým pádom rozhodujú v tejto súťažnej disciplíne o svojom víťazstve s číslom 5. To bol Marek Striger, ktorý bol úspešný ako posledný z modrých a opäť navedenie si lopty, počkanie si na pohyb brankára a potom strela tak, čo urobil Danko Vala a tento recept je zatiaľ veľmi úspešný pre Žiakov, OTE, Moravany nad Váhom. Áno, loptu treba nájsť. Mimo štúdia, ďalší hráč prichádza. Futbalové delo. Mu prihralo, bolo tam spracované nedostatne kamarátov. Ten gol prípadne neuznáme. A vyše strela spoza streleckého územia. Takže, v tejto chvíli je rozhodnuté. Michael, ty si v úvode spomínal, že Tomáš bude takým maskotom Moravian, ale je aj oporou. Dokonca teda dokázal vyzistiť, kto dá ten gól. Typoval, že Dano a Dano ho dal. Je to tak? Nepoznal len Arsenal, ale aj svojich spoluhráčov, čo je cena vlastnosť. Je rozhodnuté pred záverečným rozstrelom, ale my sa tešíme aj na tých posledných 10 pokusov, či príde možno 5, 6, 7, 8, 9, možno aj 10 presných zásahov v tej záverečnej disciplíne. Moravany sa už teraz tešia predčasne, ale tá radosť stojí za to tak, že vyhrali, pretože pred záverečnou disciplínou vedú 12-5. Sú tu záverečné rozstrely, penalty alebo jedenástky a uvidíme, ako sa upraví skore, či ešte viac v prospech Moravian, alebo to trošku upravia futbalisti zo Šintavy. 3, 2, 1, gól! Modrí teda víťazí začínajú a uvidíme, či im zostala ešte strelecká gúra. Danko Vala, 1-0. Brankári sa vymenili. Domino, 1-1. A teraz prichádza ten najmenší a najmladší. Tomáš Šimek, tak uvidíme, či dokopne. Podarilo sa mu to a veľa nechýbalo. Brankár vyráža, nevadí. 16, to je Filip Tóth a jeho gól, 1-2. Séria číslo 3. Peťko Hrnčiar, kapitán víťazov, do žrde. Šintava už môže vyhrávať o 2 góly, za predpokladu, že skóruje jej ďalší hráč. Adamko Jurčina, 1-3. Danko Hrnčiar. Nechytateľné, 2-3. Skóruje aj Adam Javor, prvý úspešný. Je to tam.
Tak, poďme ďalej, poslední strelci. A opäť výborný zákrok brankára, po vynikajúcej atmosfére Šintala chce vyhrať aj teď, chce vyhrať aspoň z tejto súťažnej disciplíny a naozaj vyhrala po gole Matúša Javora. Veľací gól ste dnes videli v akcii Šintavu a Moravany nad Váhom a z výsledku 14-10 sa práve modrí tešia oveľa viac. Veľký aplaus pre Moravany nad Váhom! Ten istý potles patrí aj Šintave, pretože sa snažili, bojovali až do konca. Veľký aplaus poprosím, podporíme tých svojich, to je ono. Tak čo povie kapitán na dnešný zápas? No, mohli sme byť aj lepší. Mohli ste byť aj lepší, ale hlavne, že to beriete s úsmevom, že s futbalom nekončíte, že budete pokračovať, že sa tešíte na vaše iné ihrisko, ktoré je už postavené a ktoré na vás čaká, aby ste sa zdokonalili, pretože to sme v úvode spomínali, že treba sa učiť, zdokonalovať sa a chcieť teda pracovať v tom futbale a zdokonalovať to futbalové umenie. Takže tento pohár, síce malý, ako pamiatka, ide k vám do šatne. Máte tam takú vitrinku, kam si to môžete dať? Máme. Výborne. Tak ešte raz jeden veľký aplaus a tuna. Dnes najlepšia hráčka tímu, aj keď teda nestrelila gól, ale verím, že táto šotovka sa ti bude páčiť. Ako sa hralo tebe, Majka, povedz? Dobre. Čo by si odkázala všetkým babám? Neviem. Možno to, aby skúsili ten futbal. No. Že sa tam dá presadiť aj ako dievča v tom tíme chlapcov. Mm-hmm. Počuli ste to. Veľký aplaus ešte raz pre Šintavu. Tak Juraj, z futbalovej histórie viem, že v Anglicku sa reprezentačné štarty hráčov počítajú ako caps, ako čiapky. Čiapky. A je to preto, že na konci 19. storočia hrali futbalisti v nehostinných podmienkach, keď bola zima, futbal v čapiciach, tak vtedy futbalová asociácia dávala každému reprezentantovi čapicu pre istotu, aby neomrzli. Dodnes to zostalo. Dnes tá čapica na pamiatku s nápisom gól patrí najlepšiemu hráčovi. Peťo, nech sa páči, blahoželám. Tréneri ťa vybrali, Moravany zvíťazili. Potlesk ešte raz pre víťazov 14-10. Kapitán supera hovoril, že to bola pekná skúsenosť. Páčilo sa ti to tu u nás? Áno, dobre bolo. Čo bolo najlepšie na celej tej súťaži? Okrem víťazstva teda. A tie góly. Tie góly, že chutili určite. Uh-huh. Ešte mi povedz, že koho by si pochválil z toho tímu, či všetkých chlapcov, alebo niekoho. Všetci štátky. Boli dobré. Áno, tak to vždy musí byť. Ten, kto vyhrá, musí mať dobré zložky celého výkonu. No, takže pre kapitána ešte aj táto víťazná trofej ukážu svojim fanúšikom, pretože tí boli tiež vynikajúci a daj kolovať chlapcom. Ale ešte tu máme malého Tomáška. Tak Tomáško, teba sa spýtame, keďže si nám povedal všetky tie svoje vynikajúce poznatky z futbalu. Čo by si ty vlastne v tom futbale chcel dosiahnuť? My len divákom pripomenieme, že máš 6 rokov a ešte len pôjdeš do školy, ty si ešte v škôlke. A čo by si chcel dosiahnuť vo futbale, to nám povedz. Kde by si chcel hrať? Ktorý tým? V tom Arsenale predsa len. Tak, dúfame, že sa ti ten veľký sen vyplní, že budeme mať ďalšieho dobrého futbalistu na Slovensku a veríme, že ich v gole objavíme možno takto aj o týždeň. Palce držíme Tomášovi, ale samozrejme aj ďalším dvom tímom, ktoré na vás čakajú takto o týždeň 8.30 na jednotke však áno. Áno, budú to Krakovany a Cífer, vydáme sa za futbalom do ďalších končín Slovenska. Už sa na to tešíme. Buďte pri tom, tešíme sa na vás. Majte sa fajn, ahoj. Dovidenia. Športový povrch z umelej trávy pre túto reláciu zabezpečila spoločnosť MCAP Bratislava, výstavba športových povrchov a areálov.